Ponúka ti niekto výhodné investovanie? Ukážem ti jeden register, ktorý by si mal poznať. Ekonomia ľudskou rečou to podľa mňa dobre spracoval vo svojom videu. Ukazuje tam, ako rozoznať podvody, ako napríklad kryptokartel. Chcel by som na to nadviazať a doplniť pár vecí. Ak si chceš preveriť človeka alebo firmu, ktorá ponúka finančné služby, otvor si rekfab.nbs.sk. Je to register Národnej banky Slovenska, kde si vieš overiť napríklad, kto má oprávnenie poskytovať finančné služby. Do vyhľadávania zadaj názov firmy alebo meno osoby a klikni hľadaj. Po rozkliknutí uvidíš základné údaje alebo na ktorú konkrétnu činnosť má oprávnenie. Napríklad tu vidíš, že človek je zapísaný ako podriadený finančný agent a zároveň vidíš, v ktorých sektoroch finančného trhu môže pôsobiť. Ale na toto si daj pozor. To, že je niekto zapísaný v tomto registri, ešte nemusí znamenať, že môže robiť všetko. Vždy si pozri, na akú činnosť má oprávnenie. Ak ho v tom registri vôbec nenájdeš, alebo tvrdí, že robí niečo, na čo oprávnenie nemá, tak na to si daj radšej pozor. To ešte neznamená, že ide o podvod, ale radšej si ho dôkladnejšie prever. Na mojom profile nájdeš aj ďalšie návody, ako si preveríš firmy alebo ľudí. Ak teda nechceš prísť o svoje peniaze, sleduj, nenachytaj sa a vidíme sa v ďalšom videu.